Maco, prečítaj mi niečo. To ťa nebude zaujímať. Ale ty už niečo vymyslíš. No prosím. Ja som Marot. Je to strašidelné. Nevadí. Dobre. No. Raz, kedysi dávno, žil jeden smutný muž, ktorého chcel urobiť šťastným mnoho, mnoho žien. A čo je na tom strašidelné? Bol prekliatý. Prečo? Jeho životná láska sa nemohla hýbať. Niekto im ublížil? Horšie. Zakliali ju. Prečo? Čiže vraj, aby muža potrestali. Ten ale svoju lásku stále všade nosil na rukách a tak tú kliatbu prelomil. A kto ich preklial? Ľudia hovoria, že stará zlá striga Denisa. Tak sa volá moja mama. Vieš, to ti je zaujímavé. A toto nebudem počúvať. Ja som ti to hovoril. Chcem ísť do kúpeľne. Odnes ma. No, je to tvoje prekliatie.